Nazda všetci, pozdravím chánov Betary. Tiež by som chcel prispieť a poďakovať vám za to, že ste. Neviem ako začať. Asi začnem tým, že neviem či viete, ale ste jednotkou v tom, čo robíte na Slovensku. Odoberal som tipy od viacerých pseudoprofesionálov na tipovanie, ale na vás sa nič nechytá. To, s akým štýlom a preciznosťou vyberáte svoje zápasy pre nás, je fakt obdivuhodné a za to vám ďakujem. Časy, kedy mi odišiel vždy jeden zápas, sú už dávno preč a teraz si užívam pohodlné výhry. Chalani, fakt vám ďakujem moc krát za to, čo robíte pre nás a určite ľuďom, ktorí ešte váhajú, aj keď asi není takých veľa, môžem len odkázať, aby neváhali a pripojili sa k vám. Takže vaše dni s Betareou budú oveľa krajšie a díky. Majte sa.